Drevený artikulárny kostol sa nachádza v obci Hronce, nedaleko Zvolena. Tento evanjelický kostol spolu s drevenou zvonicou je vzácnou historickou pamiatkou. 7. júla 2008 bol drevený artikulárny kostol v Hronceku zapísaný do zoznamu svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. História vzniku draveného kostola zapadá od obdobia silného katolicizmu do obdobia, keď na scénu dejín vystupuje kežmarský gróf Imrich Tókoli, ktorý za širokej podpory ľudu, Turkov a francúzskeho dvora vystúpil proti rakúskemu cisárovi Leopoldovi I. a donútil ho zvolať Šopronský snem v roku 1681. Ten potvrdil závery viedenského mieru z roku 1606 vo veciach slobody náboženstva a povolil evanjelikom postaviť v jednej stolici dva kostoly, v Hronceku a Ostrej Lúke. Stavba chrámu však musela spĺňať nasledovné podmienky. Musel byť postavený v priebehu roka, musel byť celý z dreva, nesmel byť postavený s použitím kovových prvkov, nesmel mať vežu a vchod nesmel byť priamo z ulice. Stavba kostola začala 23. októbra 1725 a na jeseň 1726 bola hotová. Kostol má pôdorys kríža, je 8 metrov vysoký, 26 metrov dlhý a 11 metrov široký. Stĺpy sú v záhlaví zdobené vyrezávaným jónským ornamentom, sú dubové, ostatné časti sú zväčša smrekové. Na dolnej časti chórov je zavesený vyrezávaný ornament v podobe lipového listu, symbol slovanského povedomia. Kostol má 1100 miest na sedenie, amfiteárne umiestnených. Z každého miesta je vidieť na oltár, má výbornú akustiku, čo ho predurčuje na organizovanie koncertov vážnej hudby. Klenba tvarom pripomína prevrátenú loď. Kostol má 5 vchodov postavených oproti sebe, 30 okien rozmiestnených po celom obvode. Strecha je šidľová, na jej troch stranách sú dubové kríže, len na jedným vstupom je umiestnený kohút symbol kresťanskej bdelosti. V oltáru kostola patrí šestica vymeniteľných obrazov, ktoré sú rozmiestnené na priečeli chórov, striedavo sa osadzujú do spoločného chrámu oltára podľa aktuálnej liturgie počas roka. Obrazy sú z roku 1771 od majstra Samuela Mialoviča. Súčasný orgán postavil banskobystrický majster Martin Podkolnický v roku 1764. Na dvore kostola zdobia 4 mohutné lípy, z ktorých dve sú také staré ako kostol. Súčasne s kostolom bola postavená aj zvonica, tiež z roku 1726. V roku 1847 v tomto kostole uzavral manželstvo Andrej Sládkovič s hronceckou devou Antóniou Júliou Sekovičovou.